Ešte raz mi niekto povie, aby som kúpila nejakú nehnuteľnosť, tak rovno sa zabijem, pretože dostavuje vám tú chatu, dokončuje sa ten liget a má sa odovzdávať byt v Dubaji a je to, že... A zás nechcem, aby to znelo tak, že nepokorne. Teším sa, že máme možnosť mať tieto nehnuteľnosti zároveň, však tým, že je to všetko vlastne na mne, tak ma ide aj trafiť šlak, lebo... Či robotníci, či niečo nesedí, tu skrinka taká, túto sme si nevšimli revírzne dvierka, milión vecí, tak toto všetko zaneprázdňuje môj mysel okrem mojej rodiny. Ako dokážeš ale riešiť Dubaj, keďže je to tak ďaleko? Našťastie tam máme úžasnú kočku, ktorá sa o všetko postará. Mám pocit, že to je najbezproblémovejšia vec, pretože to samo funguje svojím životom. Bude to odovzdané v lete, prídeme si to prebrať a až potom podľa mňa uvidím, čo všetko by mohlo byť možno inak. Ale verím tomu, že to bude OK, takže tá pravidelne na stavbu chodí a kontroluje to za nás. Väčší problém mám naozaj s tou chatou, i keď tam mám úžasného človeka už teraz, ale kým som sa dostala k tomu správnemu, ja ako laik stavebný som si prešla veľa faka mi veľa ľuďmi, ktorí ma chceli aj nejako možno nechcem použiť slovo okradnúť, ale že proste vedeli, že sa tomu nerozumiem, tak to tej diline spravíme tak, ako to spravíme a rozumiem, ale hrozne má to stále veľa energie, peňazí, času, ale verím, že to padne na úrodnú pôdu. No a vlastne ten liget, na ten sme sa tešili, odkedy sme kúpili tú jamu a dnes už vidíme stá dom a preto sa tak za tým ženiem, aby to bolo hotové, lebo to budem mať veľmi blízko, keď budem točiť talent. Takže si vravím, že aj z tohto pohľadu by to bolo super. A vravím, že ak tento rok prežijem v zdraví, tak bez újmy na nervoch, tak naozaj už nebudem do ďalšieho nič vymýšľať, lebo sa to tak všetko zhlúčilo do tohto roku a potom už to bude lepšie. A chápem správne, že budete bývať teda aj v dome, aj v tej Petržalke? Mm-hmm. Hej, áno. Chceme vlastne ísť stále... Takto, môj muž sníval o dvoch domácnostiach, tak sa mu to splnilo, zároveň však nebolo to iba rozmerom. Naozaj sme urobili veľmi dobrú investíciu, mňa tieto veci veľmi bavia a som rada, že ma v tomto počúva, lebo sa oplatilo. No a chceme to urobiť tak tým, že aj mali už má viacej krúžko, tak možno od pondelka do štvrtka by tu a vo štvrtok večer odísť na dedinku našu milovanú a hrať sa na záhrade, naháňať sa s obsom a tak. A čo sa týka toho Dubaja, teraz tam dosť vydatne pršalo, nestalo sa nič? Absolútne nie a to je presne to, že niekedy tie médiá to tak strašne nafúknú. Ja som hneď kontaktovala tú našu kočku, či je všetko v poriadku, tak akože bola tam smršť obrovská, tak ako v Ománe a podobne, ale oni na druhý deň proste o ničom ani nevedeli, ale akože video znesie, to sa môže ťahať aj týždeň, ale naozaj mi posielala videa, ako išla do roboty, ako išla na stavbu a nikde nič, takže si myslím, že ten ich záchranný tím alebo takýto nejaký, že keď sa niečo stane, tak funguje na 100%. Také je počasie, no môžeme si trošku asi za to aj sami. A čo sa týka teda týchto vašich bytov, všetko naozaj riadiš ty, páča sa vôbec o to nestará, alebo nestará sa výkonne, ale radíte sa, že ako čo bude? Ja keď dojdem poradu, tak mi povie, že ty to vieš najlepšie. Takže všetko nechal na mňa a musím povedať tak s odstupom času, keď som sa začala sťažovať, že všetko nechal na mňa, mohol mi pomôcť, tak mi hovorili babi, že no, ja mám horší problém, že si ani kachličku nemôžem sama vybrať a vtedy som si povedala, že možno je to aj dobré, a že mi tak dôveruje a on keby videl, že naozaj je na mňa toho veľa, tak určite zakročí, ale zatiaľ znesiem. A v čom ti teda pomáha? Neviem, že toto väčšinou musia byť všetko veci, ktoré musíš vykomunikovať cez telefón, odobriť cez telefón, prípadne ísť na stavby a tak ďalej. Ja hovorím, že kým ja to zvládam, aj časovo, aj akože psychicky, ale tak ideme sa zrútiť, hej, nechcem, aby to znelo nejak prehnanie, tak vlastne mi ani nemusí ako, ale je pravda, že z času na čas ide na tú stavbu, na tú druhú nemôže ísť, pretože je to tajomstvo, takže ešte aj o toto má uľahčené, tak aspoň je tu pre mňa. Vždy, keď viem, že budem potrebovať pomoc, tak ja za 100% viem, že mi pomôže. Kto z vás dvoch má lepší vkus? Čo sa týka dizajnu, asi ja. A čo sa týka, lebo on nemá tú predstavivosť, možno, že keby sa do toho viacej trošku zameral, tak by bol v tom dobrý, len proste jeho to nezaujíma. Čo sa týka módy, to 100% on, lebo zase tam on je doma. A to mňa až tak zase nezaujíma.